inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Venované všetkým, ktorí sú s nami na tribúne v Šenku, aj na tráve s kopačkami či kozami, lebo s výkrikami, výkonami. Hrá kluk na vás, vid pod Tatrami. A vy doma pivko a telku zapíname, akože iná liga začíname. Mehehehehe. Svit leží v severozápadnej časti Spiša v okrese Poprad. Obyvatelia, ktorých je tu približne 8000, majú azda jeden z najkrajších výhľadov na Tatry. Svit patrí medzi najmladšie mestá na Slovensku. Založil ho obuvnícky magnát Tomáš Baťa. Už v roku 1936 tu bola spustená výroba. Počas Slovenského národného povstania tu bolo vyzbrojovacie stredisko dobrovoľníkov. No a už od 30. rokov minulého storočia tu funguje aj miestny futbalový klub. FK Svit hostil TJFC Kluknavu. Hostia to majú ťažké, pretože sú na spodku tabuľky. Sme na 13. mieste a delíme sa s 12. len o skore sme na 13. takže. A Svit je na tom ako? Svit je na prvom mieste, takže čaká nás dnes veľmi zaujímavý zápas. Hlavne čo sa týka defenzívy. Optimistický veľmi nie je ani vedúci mužstva Kluknava. Dnes sme tu prišli neveľa prehrať. A to prečo? Tak my stále bojujeme o záchranu, viete. Tak v každom roku, ale si myslím, že toho roku tá reorganizácia je, tak by sme sa mali uzachrániť. Tak to vám držíme palce. A strieľate aj góly niekedy? Ja kedy. Domáci sú teda jasný favorit. Sme kvalitné mužstvo, veľmi dobré mužstvo, takže chceme byť prvý, vyhrať tú ligu, piatu, našu Podtatranskú. No a inšu aj neočakávame. Myslím, že to bude taký kombinovaný, že aj nejaké prihrávočky, nejaké protiútoky, rýchle po krídlach, centre, čiže z každého dačo. Z každého dačo. Koľko teda skončí zápas? 4-1 pre domácich. Ty si asi neveríš. Verím, ale realita je krutá. Veľmi priateľský výsledok by to bol pre nás. Nechceme viac prehrať. Tak 3-4-1 by nás bolo veľmi dobrý výsledok pre nás. Aj vyhrávate niekedy? Ja kedy. Hostia idú do toho naozaj s malou dušičkou. Hádam, sa im to nevypomstí. Tak poďme sa pozrieť na zápas 5. Podtatranskej ligy. Domáci hrajú v belasých dresoch. Hostia v dresoch podobných Celticu Glasgow. Pre Kluknavu bolo dôležité udržať bezgólový rozdiel čo najdlhšie. V tomto prípade to bolo presne 65 sekúnd. Kde sa stala chyba? No, Martin Kormoš chcel prekabátiť súpera. No, stal sa pravý opak. Loptu mu zobral Adrián Trop. Pekne ju rozohral a hneď sa mu aj vrátila späť. Brankárovi to trafil presne medzi nohy. Druhá minúta, 1-0 pre Svit. Domáci od začiatku ukazovali, kto je v tomto zápase pánom. Adrián Trop ukázal, kto je tu pán strelec. Vyslal, no, takú lahôdku. Áno, lahodne skončila v sieti. Brankár Kluknavy to ale mohol vykryť. No, nevykryl, preto bolo po 5 minútach 2-0. Stále sa hralo na jednej strane. Hostia chceli zakombinovať, skončilo to však nepresnou prihrávkou. Už v 10. minúte to vyzeralo na katastrofu pre Kluknavu, pretože už bolo 3-0. Asi najrýchlejší hetrik vo svojej kariére dosiahol kapitán Svitu Adrián Trop. Za prihrávku môže poďakovať Dušanovi Chybovi. Vo vytržení bol aj domáci fanklub. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. O 2 minúty po peknej kombinácii hráči Svitu zvyšovali na hrozivých 4-0. Futbalisti v belasých dresoch prechádzali obranou Kluknavy. Jedna radosť.
Vedúci hostujúceho mužstva strácal slová. Tak 4-0 nie, za 12 minút prehrávať, čo mám na to povedať, viete. Mne, jak som hovoril, že keď nechytíme tu začiatok zápasu, tá bude to veľmi zle. Po 15 minútach na súperovú polovicu prešli aj hráči Kluknavy. Takmer sa dostali až do 16-ky. Svit bol stále nebezpečný a chcel streliť ďalšie góly. Lopty prichádzali zo všetkých strán. To, že to tam ešte padne, bola len otázka času. Sami hostia vedeli, že ešte asi inkasujú. Neverím, že domáci už nedajú gól. Lebo veľmi tvrdo začali na nás a nestiháme za nimi. To môžem vám povedať rovno. Bohužiaľ, dobrý super. Ani sme tak dlho čakať nemuseli. Nemám čo domu povedať. 5-0. Vidíte, 5-0. Takže je to tak. Nemám čo k tomu povedať viac. No my povieme. O 5. gól sa postaral Andrej Dragoš. 25. minúta, 5-0. Pri ďalšej nebezpečnej situácii zasiahol aj brankár Kluknavy Slavomír Nehyla. Pekná klozačka. Škoda, že sa nehodil aj tu. Možno by zabránil 6. gólu, o ktorý sa postaral Adam Jopa. 29. minúta, 6-0. Tu máme možnosť sledovať akciu hostí, ktorá opäť končí pred 16-kou. Opäť sa predviedol Nehyla a pekne vyrazil ďalekonosný pokus. Vyrazenú loptu jeho spoluhráči neodkopli. Namiesto toho mu ju vrátili. Slavo sa s tým nepáral, rovno prihral útočiacim osám Svitu. Tí pohodlne loptu dopratali do brány. O v poradí už 7. gól sa postaral štvorgólový kapitán Adrian Trop. Domáci súperovi nič nedarovali. V poslednej minúte prvého polčasu strelil gól ešte aj Dušan Chyba. Svit Kluknava po 45 minútach 8-0. Čo myslíte, ako sa cíti súper? Nechcel by som byť v jeho koži. Ako sa možno cítia tí hostia, ktorí dostali už 8 gólov? No, to si neviem predstaviť a teraz sa mi zdá, jestli už druhý polčas nebudú tí deti hrať za Svit proti ním. Tak je mi ich ľúto, pretože 8 gólov za 45 minút je skutečne trocha veľa. U nás sa tomu říká vraždení nevinátek, když je to takový rozdíl. Ak vyhrávate 8-0, už môžete oslavovať, môžete ísť už aj domov, lebo určite vyhráte. Nie, tak, nie, my až budeme až na konci, až do 90. minúty, alebo aj s nastaveným časom budeme tu. Koľko mi chcete dať gólov? Tak koľko vojde do brány, ne? Vyhrávate 8-0. Nestačí to? Bolo byť 12-0. Dohrajú to so cťou? Nie, so cťou neodohrajú to. 4 góly v prvom polčase strelil sám kapitán Svitu Adrian Trop. Koľko najviac gólov si dal v svojej kariére v jednom zápase? Asi 5 sa mi dá. Ideš to prekonať dnes? Tak keď sa podarí, tak prekonám. Stojíme pred šatňou hostí, prehrávajú 8-0. Som zvedavý, či ma vôbec pustia do šatne. Veru, že nálada tam nebola najlepšia. Nemôžeme v 10. minúte prehrávať 3-0. A to bolo zlom celého stretnutia dnešného. Chytil si niečo dnes? Áno. Čo? Posýpky. Aspoň brankár má dobrú náladu. Aj toto je iná liga. Presne. Čo do druhého polčasu? Aspoň jeden gól dáte? Hlavu hore, vyrovnáme. To je optimista. Jediný hráč, ktorý si cez polčas vypil. 52. Aký tip dávate na celkový výsledok? Teraz máme 8-0. Ja hovorím, že tých 15 možná. A vidím tam trošku, vidím tam takú škodoradosť. Nie, Bože, chráň. Polčas, pauza, ako z neba. Kluknave už bolo treba. 8 gólov do ich brany. Nasypal Svit bez zábrany. Však tisíce hlava dolu. Nevadí, prekonáme spolu smolu. Hlavu hore nezaspíme. Tak čo, chlapci, otočíme? Pa, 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 páč! V druhom polčase sa z tempa trošku upustilo. Áno, domáci mali stále prevahu, no už tam nebolo to nasadenie z prvého polčasu. Veď načo, nahrané už mali a tak sa šlo iba dohrávať. Prišlo aj k väčšiemu striedaniu.
veď nech si zahrajú všetci. Ešte sme vám nepovedali, že Svit má vo svojom kádre hráča, ktorý strelil gól Barcelóne. Áno, počujete dobre. V roku 2003 remizoval Púchov v pohári UEFA so slávnou Barcelónou 1-1. Práve hráč Svitu Milan Jambor sa postaral o historický úspech tohto klubu. Dnes už rozdáva presné prihrávky hráčom Svitu. Postaral sa aj o peknú akciu zakončenú gólom. No pre offside gól neplatil. Milan súperových hráčov nepúšťal prakticky k ničomu. Tak predsa len je to skúsený harcovník. Domáci si loptu posúvali a posúvali. Občas niekoho vysunuli. Ale také presné a nebezpečné ako v prvom polčase to už nebolo. Ak sa pýtate, prečo svieti na svetelnej tabuli 9-0 a nie 8-0, tak dôvodom je to, že dve žiarovky boli vypálené. Zrejme ani nikto nerátal, že to môže skočiť až na také vysoké číslo. Našťastie domáci v 61. minúte strelili 9. gól a časomiera ukazovala správny čas a aj výsledok. Skóre druhého polčasu otvoril Mario Klein. Oceňujeme aj perfektný pas Adriana Tropa. Následne sa osmelili aj hostia a vyslali pár striel na domácu. Nie bránu, ale zatiaľ iba stranu. Pozornejší ako v prvom polčase bol aj hostujúci gólman. Fanúšikovia prestali riešiť futbal, riešili iné problémy. Počkaj, ako hodnotíte zápas zatiaľ? No to je výborný, no akur keby ten vtáčik ho neosral, bo teraz... Čo spravil vtáčik? Vtáčik ho osral. Pivo drahé. Palenka drahá. Vstupné dobre, euro. Dobre časy, to je. Pivo 2 eurá. V stretnutí medzi Svitom a Kluknavou sa ani nefaulovalo. Celkovo sme narátali iba približne 10 nedovolených zákrokov. Sklzačka Andreja Dragoša bola ocenená žltou kartou. Konečne prišla aj strela na brankára Svitu Dávida Straku. Ten ju pekne vykryl. Domácim sa už zaokrúhliť výsledok nepodarilo. Hosťom sa zase už nepodarilo vyrovnať a tak zápas 5. ligy medzi Svitom a Kluknavou skončil 9-0. Inú ligu ti prináša Betrik. Stav na víťazstvo. Som čakal 10, ale my vo Svite sme spokojní. 9-0. Čo podľa vás hostia majú teraz v hlavách? 9 golov. Idete oslavovať nejako? Ale nie. Nie. Nepôjdeme oslavovať. V Barcelóne Milan Jambor dáva goly. A dneska dal Miňo? Nedal. Miňo, nesprchuj sa. No, hýbaj, tu sú borci z inej ligy. A pozdravujte Lacka Molnára, to je môj človek. Miňo, poď tu. Nie, on tam s Pujolom telefonuje. Proti Barcelóne dávaš góly a proti kluk tam vedie. Nie, tak dneska ma spoluhráči zastúpili. Ja dávam dôležitejších zápasov, ktoré dali chalani. Hralo sa inak ako proti Barcelóne? Tak, samozrejme je to iná súťaž amatérska. Hlavne iné kamery vás snímali. Ale zas oslavujeme tu profesionálne, jak vidno. Počkajte, lebo mama mi bola. No mami? Ty nohy môžu byť po 9-0. Lebo ma natáča televízia, mamka, teraz netreba. Čau. Toto svetu ešte nemali. Áno, áno, je to chyba brankára. Jasné, že stál zbytočne vysoko. Ale treba pochváliť aj strelca toho gólu. Na takýto kúsok treba mať buď kusisko šťastia, alebo cít v nohe. Ja verím, že B je správne. Dostať jasličky pre brankára je veľmi, veľmi nepríjemné. Tu ale možno všetkých prekvapím, lebo brankárovi nemám čo vyčítať. Hráči Svitu si celý zápas robili prakticky, čo chceli. A takéto dorážky, verte mi, sú pre brankára nechytateľné.
Vybrali ste sa, moji milí kolegovia, po poriadny debakel. Tu je všetko jasné. Prihrávka, zakončenie ukážkové. Ale koľko času mali hráči Svitu na zakončenie? Veľa. Až príliš veľa. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.